Dobré ráno diváci, poďte sa so mnou trošku natiahnuť a porozprávať. No a mimochodom, šťastné, veselé a šťastný nový rok. Neviem, či ste to počuli, ale tým smerom, tam niekde, je minimálne jeden či dvaja diviaci. Dobre, bude to zaujímavé video. Vráťme sa naspäť k videu. Takže ešte raz ahojte, vítam vás pri tomto videu a skúšam teraz nový formát, takže mi môžete napísať, ako moc sa vám to páči, nepáči. Proste všetky veci, čo chcete, napíšte dole do komentára. Ja budem veľmi rád za spätnú väzbu. Teraz sa ale poďme venovať téme tohto videa. Ako ste si mohli všimnúť, tak nedávno YouTube zaviedol, ako by som to povedal, tvrdé opatrenia proti adblockom. Totižto YouTube je streamovacia platforma ako každá iná a to znamená, že potrebuje nejaký zdroj príjmu. Na rozdiel od napríklad Netflixu, Amazonu či HBO, tak YouTube je živený z reklám, hlavne teda. A ako všetci vieme, tak adblock blokuje reklamy a to sa YouTube nepáči, čiže YouTube prichádza o peniaze. To by sa nepáčilo vôbec nikomu. Takže sa rozhodli voči tomu zakročiť. No ale spôsob, akým voči tomu zakročili, je celkom brutálny. Totižto YouTube funguje tak, že vy, keďže máte nejaké video a chcete si ho pozrieť, tak sa vám musí tzv. Vyrendrovať alebo prednačítať. No a YouTube v tomto procese zaviedol nový javascriptový súbor, ktorý detekuje, či náhodou niečo toto prerendrovanie videa neblokuje. A keďže väčšina adblockov funguje tak, že vám vlastne zasiahnu do kódu YouTube, tak YouTube to dokáže detekovať, že sa mu niekto pokúša zasiahnuť do toho kódu a zablokuje ho. Tu ale prichádza problém s Európskou úniou. Keďže Európska únia má nejaké práva ohľadom GDPR a tak ďalej, ktoré blokujú, alebo teda, ktoré zabraňujú užívateľom a veľkým stránkam, alebo teda celkovo webovým stránkam, zabraňujú im kontrolovať obsah vášho počítača. Čiže YouTube teoreticky v Európskej únii toto robí nezákonne. Čiže on v podstate nezákonne kontroluje váš prehliadač, či v ňom náhodou nemáte nainštalovaný nejaký rozširujúci doplnok, ktorý by blokoval jeho správne funkcii. Tu ale zase sa YouTube môže hádať o tom, že hej, ale my máme v zmluvách a podmienkach napísané, že nesmiete upravovať náš kód, nesmiete zasahovať do nášho kódu a podobne. Áno, ale myslím si, že v tomto prípade sú zákony zadradenejšie. No, takže v podstate to znamená, že na YouTube uvidíte viacej reklám. Tak si môžete povedať, OK, uvidím viacej tých 5 sekundových preskočiteľných reklám a môj obľúbený youtuber dostane viacej peňazí. Tak to úplne nefunguje. Totižto YouTube má veľmi zaujímavé cesty, ako dokáže speňažovať videá. Niekedy, keď je video úplne v pohode, tak vám nedá ani cent. Niekedy zase, keď je fakt, že zlé, tak vám dá nejaké peniaze. Je to celé čudné. A to, že uvidíte viacej reklám, neznamená, že váš youtuber obľúbený dostane viacej peňazí. Ja napríklad z YouTube nezarábam ani cent. Preto, ak chcete podporiť vášho youtubera, dajte mu pravdepodobne nejaké peniaze cez merch alebo podobne. Samozrejme, ja také nič nechcem. Čo som chcel ďalej? Neviem, či ste to počuli, ale odtiaľ niekadeľ, kde som predtým počul diviakov, bol teraz počuť výstrel. A ja neviem, či to je polovka alebo nie. To nie je úplne dobré. A tak aspoň som viditeľný. A to, že uvidíte 5-sekundové reklamy, tiež nie je úplne pravda. YouTube sa nechal počuť a už pomaly zavádza 30-sekundové nepreskočiteľné reklamy a vo väčšom počte. Mne napríklad za posledné asi 2-3 videá, ktoré som na YouTube videl, sa mi zobrazili, predpokladám, 4-5 nepreskočiteľných 30-sekundových reklám. Ešte jedna z toho reklama bola normálne minútová nepreskočiteľná. Takže už je toho celkom dosť. Tak možno teda začínate rozmýšľať, že OK, dobre, takže ja ako užívateľ vidím viacej reklám a môj obľúbený youtuber z môjho pozretia nemá pravdepodobne nič alebo veľmi málo peňazí navyše. Čo s tým sa dá robiť? V prvom rade, ak chcete stále pozerať YouTube videá bez reklám, odporúčam pozrieť rôzne prehliadače, ako je napríklad DuckDuckGo, prípadne Safari, ak ste na Macu, a skontrolovať nejaké rôzne adblocky, ktoré si viete pridať. Niektoré z nich ešte stále fungujú, alebo minimálne ich tvorcovia ich stále updateujú, aby fungovali. Prípadne si môžete zaplatiť predplatné, čiže YouTube Premium, a môžete mať vlastne takto zážitok bez reklám úplne legálnou cestou. Ja tohto fanúšik úplne nie som.
pretože si myslím, že všetko už je teraz na predplatom a vôbec sa mi to nepáči, pretože tak za všetko platíte proste predplatné. Nie jednorázová platba, ale predplatné. A keď už si to pomaly nasčítate, tak ste na sume nejakých 40-50 eur mesačne, čo už není malý peniaz. Podľa mňa nedostávate za to služby, ktoré by ste za tie peniaze mali dostať. Takže myšlienka, ktorú by ste si mali z tohto krátkeho videa zobrať, je používajte adblocky. Ak chcete riešiť všetko legálnou cestou, zaplatte si YouTube Premium a dúfajme, že vlastne keď zaplatíte YouTube Premium, tak váš obľúbený YouTuber dostane o niečo viacej peňazí, ako by dostal, keby nepoužívate adblock. No a ja už idem ďalej behať, takže ak sa chcete pozrieť na nový bežecký content, kliknite sem alebo sem a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Tak sa majte a ahojte.